Toto. A ty si jedna z nich, Bianka. No poď, ideme. Poď. Počkaj, zamknem, aby nám tu nikto neukradol. Tak a ináč mám nové auto, kúkaj. Čo tu nejde? A. Ja. Poď. A ideme. Pozri sa, aké je rýchle. Ferrari brosky. To je dobré. Tak ideme nakupovať teda. Čo by si tak chcela? Ježiši, čo to tu je? Môžem si jablčko kúpiť? Kľudne si kúp, čo chceš. Maximálne 2 veci. Si preskočil obchod. Však tu je obchod, no poď. Ja idem nakupovať všetky veci, čo potrebujeme. Tak poď za mnou. Nie, však ja mám veľký koš. Ježiši, čo to je? Co robíš? No tak poďme nakupovať. Tu máš jablčka. Ježiši, tak to si zober, Ja dobre? už mám jablčko. Ja tu kúpim zmrzliny, tieto prkotinky, pizzušku, čipsy. Čipsy si tiež zober však. Tieto prkotiny proste. Čokoláda, to tu ešte nikdy nebolo. Kde je čokoláda? Tu? Tak, ja už mám nákup. Čo robíš? Ja už mám nákup do auta. Bianka, čo robíš? Haló, poď už do auta. Čo to bolo? Vonku je cicka. Kde? Tam, Kde? tam. Ja ho nevidím. Ona vyšla. Dobrý. Prestaň, lebo sa narazíš a bude mať zdrba od rodičov. Tak, ideme. A kde si videla cicu? A jak to, že si sa naučil károvať? No však to musíš, to ti poviem, až keď budeš dospelá. Takže ideme vyložiť nákup. Počkaj, ja otvorím. Oči. Čo to bolo za... To robíš ty tie zvuky? Nie. Ale však máš otvorené. A kuchyni ja som ukradla vozík. Ježiši Kriste, keď ja budem mať pokutu, tak si ma neželaj. Dobre. Ja idem pracovať, dobre? Tak chod si pustiť nejaké rozprávky. Ja sa musím ísť učiť na vysokú školu. Aj keď som už dospelý, ale ja mám vysokú školu. Takže ja sa idem krásne učiť. Klap, klap, klap. Kto to tu buchá? Idem pozrieť. Počkaj, Bianka. Ale však tu nikto není. Bianka, ja už mám aj tak dopracované, tak môžeme ísť spolu kúkať na mňa. Hej, máš rada Stranger Things? Áno. Tak poďme ho pozerať. Až tu bude vôbec. A je tu. Klap, klap. Jakože nám prišiel taký Kto? film, že je strašidlo vonku a dávajte si pozor. Zostaňte doma. Čo to bolo za rozhlas, ty kokso? Aha, tu sú normálne správy, ale... Čože? Hej, Bianka, musíme si ísť urobiť určite bunker, lebo toto my asi psychicky nedávame. Rýchlo, musíme sa ísť niekde schovať. Ja neviem, vieš čo, musíme si ísť urobiť tajný... To čo je? Rýchlo, Bianka, poď. Bianka, rýchlo. Bianka, rýchlo, poďme na letisko. Ale... Oh my god, ono nám nejde vôbec, To strašidlo nás to asi zamklo, ty kokos. Čo budeme robiť? A takto sa daj pod stôl. Ale tam ja sa nemestím, Bianka, nevymýšľaj sovariny a musíme sa ísť viac schovať. Ono toto furt... Ty
kokos, je to fakt, hej, to strašidlo už tu není. Kde? Kde je to strašidlo? Toto bolo. Tristan, že to bolo. Tak ja ti verím, ale musíme sa ísť rýchlo schovať, poď. Poď rýchlo. Poď. Dávaj. Poď, rýchlo. Rýchlo a nasadajme do auta, lebo toto sa mi prestáva ľúbiť. Ja mám veľmi dobrú skryš. Rýchlo To čo je? Rýchlo. To nás naháňa, ty kokso. To čo bolo? Poď rýchlo sa musíme ísť schovať. Ešte, že ono nás možno prenasleduje, Ježiši. Ja sa bojím, Bianka. Poď, rýchlo, poď. Dávaj tu, poď, musíš ísť za mnou, rýchlo, poď. A prenasleduj ma. Hej, Tomás. No, poď sem. No poď sem, rýchlo. Kde si? Tu som. Poď, tu sa takto prelezie. A tu je tajná skryš. Tu nás tá stvora nikdy nenájde. Ale že vôbec nikdy. Toto čo je tu? Počkaj, neviem, kadeľ sa to ide už. A tadiaľ to sa ide, Bianka, poď. A už sme v banke a toto je jediné miesto, kde sme sa mohli schovať. Ty kokša, Tristan. Kde si išiel? tu som. Haló, vidíš ma? Ja mám nočné múry. Čo? Ale prestan tu trepať. Vieš čo? Poďme radšej domov. Poď domov, poď. Bianka, chovaj sa normálne. Jak sa to išlo? Poď. Dúfam, že to strašidlo tu nebude. Toto je dobrá miestnosť, tu nás určite nikdy nenájde. Presne, kúpili. Čo? To schovala. No a ty sa tam mestíš, ale ja nie. Čo je toto? Poď sem, tu je aká dobrá miestnosť. Ty kokšo, ale to je Poď sem. Poď sem, kde si? Tu si, poď sem. Nie. Poď sem. Ideme do domu, poď. My sa tam teleportujeme. Ja dúfam, že to ako... to koľko domov tu pribydlo. Už ma daj preč dole. Počkaj. Ja dúfam, že to... Hej, ideme spať, lebo už je dosť neskoro. Čo mi tu pípa? Dobrý. Hej, idete na takú party? Ja nechcem ísť na party, my už spíme, sme vyčerpaní z celého dňa. No, ale však môžete ísť. Čo vy na to? Bianka, pôjdeme na party? Môžeme. No tak poďme sa prezliecť. Ja som prezliecť. A ja už. Čo toto bolo? Ja som sa lákol niečoho. Ja už mám asi halucinácie. Ja som toto videla. Aha, jak to tam beha. Čo? Beha po streche. Beha to po streche. Kde to beha po streche? Prosím. Poď rýchlo, poď na tú party, lebo to sa mi prestáva ľúbiť. Poď. Poď rýchlo, kde máme auto? Chcem ostať doma. Nie, poďme radšej na party. Chcem sa vyspať. Alebo máš pravdu, poď, lebo už chceme spať. Hej, to ale
Čo zas vreštíš? To je zamkni. Čo tu je? Zamkni, prosím vás. Ale čo tu trepeš za somariny? Nič tu není. Ja idem pozerať telku, poď. Rozsvietime si. Dobrý, vy ste tá zasielka, čo som si objednal? Jo, no, tak choďte si to zobrať dole. Linduška. Bianka bude nadšená, ty kokos. Tak ideme preto. A, už to tu je. Bianka, pomoc, otvor mi rýchlo. Bianka, mňa tu niekto vymkol. Bianka, pomoc, poď rýchlo. Mňa tu niekto vymkol. Vymkol ma tu niekto. Poď rýchlo, otvor mi. Díky. Lebo ja sa bojím. Rýchlo. Tam je to strašilo. Zamkni, strašilo. No, tak to sme v prdeli. Hej, Bianka, ty si strašne priala tie rolety, že? Áno, Tak oni ti fakt došli. to fakt deje. Poď, ja ti to ukážem, ja ti to zavesím. Ty si tie rolety fakt priala. Juhu. Aj keď je to tu strašidlo, ale... Nevadí, aspoň ozdobené. A ešte si priala tento koberček normálne, ale ten asi dáme dole, či? Lebo ten sa nemestí. Tu. Ale ono sa to tam nemestí, lebo ono je to takéto. Dajte do kúpeľne. Ale toto... A ešte ho máš? Už nemám ďalší. Alebo máme tu ešte takéto. Pozeraj, to môžeme dať pri dvere. Urobíme si party. Poďme si Lori spraviť party. Hej, Čo je odoknuté? Ježiši, to ty ma strašíš, že? Nie. Zober toto hore. Nie, to necháme takto. Hej, tak teraz ideme urobiť tú party, že pozveme aj niekoho. Vezme. Tak, dobre. Nepríde strašidlo. Dúfame, že nebude strašidlo, presne. Hej, ja toto idem ozdobiť vonku. Poď sa pozrieť. Au. Ale čo si zase spravila? To padlo zo schodov. Ale Bianka, prestan tu trepať, nič si nepadla. Ja ju pôjde zo schodov pomôcť. Akože ty sa zotavíš, ty sa spamätáš, akože bum, spamätaj sa. Au. Bianka, normálne už tu je party, poď, ja už idem volať. Ja už idem volať nových party. Proste všetkých pozveme. Nerob, lebo sa mi to zruší. Pomoc! Rýchlo, pomoc! Rýchlo, poď, Bianka! Pomoc, rýchlo, Bianka! Toto je najhoršia party na svete. Rýchlo, poď! A strašidlo odišlo. A strašidlo nám odišlo. Ty kokšo, ona ho zmátla. Au, pomoc, ja musím ísť volať záchranku. Pomoc. Rýchlo zamknúť. Ty kokšo, please, pomoc. Zavolajte políciu. Políciu, prosím. Ona musí ísť do nemocnice. Police, šerif, pomoc. Help. Ja tu idem písať hneď help. Please help. Please help. Help. Proste help. Prosím, help. Help. Ja sa bojím. Kokšo. Lebo vám odpálim celý dom. Ona, jej neverte. Help. Pomoc, šerif. Choď do Dobre, toho. ja vám tu postavím bombu. Pomoc. Rozmyslíte si to. Rýchlo, Bianka, poď, my sa ideme skryť. Ona to tlačila.
Ja idem hore. On nás ide zachrániť. On nás ide zachrániť. Poď rýchlo, ideme hore. Poď, ideme do kúpeľky, lebo to sa mi moc nezdá. Ty ideš srať. Ale ty, no seď tu a my sa tu musíme nejak zabarikadovať. Hej, Bianka, ja som našiel na nete, už to tu aj máme, ty kokos. To sa tu dobre zabarikaduje. On to tu odpaluje. Ja si tu pozrieť On nás tu na asi... balkón. Hej, ja mu idem zaplatiť, lebo toto sa mi nezdá. Na, tu máš peniaze. Hej, na. Ale nie, hen tu. Nezabíjaj ho. Na, tu máš peniaze. Teraz sa pozerajte na strechu. Á, pomoc! Bianka, kde si? Ja sa pozerajte. Poď, rýchlo. Poď, rýchlo. Rýchlo, však máš otvorené. Poď. Poď, rýchlo. Ty spí. Kde ste vy svine? Ja chceš otvorím ti všetky knihy. Bianka, kde si? Please help. Please help. Help. Please help. Help. Poďte, strašidlo. Poďte. A tu máš peniaze, prosím, help. Otvorte mi a ja vás nechám na pokoji. A ja poďte. Otvorte mi. Dobre, on nás nechá na pokoj, dobre? Ja mu otvorím. Na, tu máš. Ďakujem. Ja tu nechcem byť. Dajte ma do paralelného sveta. Mia, akože ty pôjdeš, on ťa akože zabije, dobre? Ty, ale to čo je? Rýchlo, Bianka, my sa musíme ochraňovať. Bianka, rýchlo. Bianka, on mi dal zbraň, ty sa chod skryť a ja ho idem tiež zabiť. Ale on mi dal nejakú divnú zbraň, ty kokšo. Kde je? A tu máš, ty svinia. A už sa tu nikdy nevracaj. A od teraz ťa ideme hodiť do rieky. Od teraz ťa ideme hodiť od nejakej velikánskej skaly. Bráte, pomoc! Čo zas? Ona tu strieľa, keď som si to tu... Ale nespie... Kde je to sprosté strašidlo?